No tak, máme tu na taký poobedňajší vlog. O nejaké 2 hodinky odchádzam. A čo je také? Nepustím nikam. To zo včeraj by sme mali začať, by sme mohli povedať, že sme dať video. No, povedz. Neviem, ako to bolo. No tak, To včerajšie video, čo sme chceli natočiť, tak je troška dlhšie, takže musíme ho najprv upraviť a potom ho môžeme dať na YouTube, takže na to si ešte chvíľku počkajte. tak ako ak bude 500 odberateľov, tak bude súťaž o trička, o náramky, o šiapky, o DVD našich videí a potom ešte bude Podpisy, stretnutie si môžete s nami bude dohodnuté aj ako spravenie fotiek si. Potom ešte tam je poštáre s fotkou našou a aj vreska na úbor. Aj školské dáčky, ak budete chcieť. Aj mikiny budú ešte. A kto bude chcieť, aby chcieť od nás ponožky, tak dáme aj ešte urobiť ponožky. Tak my chceme tak ako so Snowbankou YouTube rozbehnúť tak nejako a aj nové ako veci na natáčanie a takto chceme vylepšiť a kvalitu videí bude vylepšené po čase. Troška fúka na mne teraz. Čo je to také dodať? Teraz ideme ešte ukázať Kotkovi obchody nejaké. Ideme do Carrefouru, ne? No, môžeme. Do Carrefouru sa ideme pozrieť a troška mu to tu ideme ešte poukazovať, kým máme čas. Niečo tak na blízku. Čo ešte? Čo ešte so mnou tu nebol na nejakých miestach. Takže zábava dneska bude, lebo to kúpka, tak povymýšľam ešte dneska veci. Expert na vymýšľanie. Potom ešte pridám video, ako čo sme natočili včera prechádzku ako po Bratislave. Ale keď sme si pohnutili Ukážem vám veci nejaké, pridám video, keď ho upravím. Tak pridám video o prechádzku o Bratislave. A potom aj cestu, ako pôjdem z Bratislavy, natočíme ešte dneska. Iba kým bude ešte vidno, keď keď bude tma, tak už potom do zotmenia sa natočí nejaké. A tu vám chcem natočiť aj cestu vlakom. Tak, potom čakajte aj na video. A čo ešte taký dodať k tomu? Tak dneska máme taký deň, že Rozlučkový. teraz Posledné chvíle vyslúžime spolu. a potom ešte pridám videí viac, aj keď budem v Kubíne, kde ukážem vám moje rodné mesto, kde ešte žijem, kde som od malička vždy žijem a
Potom o 2 mesiace natočím, natočím video už v Bratislave, kde budem, o 2 mesiace, kde už budem natrvalo bývať. 16 Koľko? 16 má 15, 6. Ideme to? Tak sa musím ešte pobaliť. 16 ja mám ťažké veci viac menej. Ja mám nejaké spodné pradlo, 6 balím, to stíhame. No dobré, ale je to troška ďalej ten kašľúk. Do pol 5 stíhame sa vrátiť? Neviem. V podstate aj my keď spohneme, ale Poďme na video. Poďme na video bližšie. Tak. To bude na tohto vlogu koniec. A potom bude viac videí, rôznych videí. A čakáme na like, odber a koment. ale najviac nás asi potešia odbery. A to video sme točili hlavne preto, aby sme vám vlastne povedali, že tie videá, čo sme včera točili, tak troška to potrvá, kým ich uverejníme. No, v piatok by mali byť aj uverejnené. Do piatku budú uverejnené. Niekedy cez týždeň ich uverejníme. Takže to je asi všetko, čo týmto videom chceme povedať. Mhm. Tak, čaute. Čaute.